Čítanie z kníh proroka Jeremiáša. Hľa, prídu dni, hovorí Pán, a vzbudím Dávidovi spravodlivý výhonok, kráľa, ktorý bude múdro panovať a uskutoční právo a spravodlivosť na zemi. Za jeho dní Júda dosiahne spásu a Izrael bude bývať v istote. A toto je meno, ktorým ho budú volať. Pán je naša spravodlivosť. Preto hľa, prídu dni, hovorí Pán, keď už nebudú vravieť, ako žije Pán, ktorý vyviedol synov Izraela z egyptskej krajiny. Ale ako žije Pán, ktorý vyviedol a priviedol potomstvo Izraelovho domu zo severnej krajiny a zo všetkých krajín, kam som ich vyhnal, a budú bývať vo svojej krajine.